Ahoj. Ahoj. Vidím, že u Alexa v kancelárii je všetko po starom. Ešte stále si jeho poskok a slúžka. Áno, a asi to tak zostane navždy. Čo sa stalo? Nič, idem zrušiť advokátske skúšky. Prečo? Pretože na to nemám. Prosím? Vždy si bola minimálne o triedu lepšia odo mňa a väčšinu z toho, čo viem, viem od teba. To je blbosť, proste na to nemám. A čím skôr si to pred sebou priznám, tak tým to bude ľahšie. Čo to hovoríš, Ema? Kde je tá sebaistá Ema, na ktorú si pamätám? Za všetko môže Alex. On si myslí, že na to nemám, ale predo mnou sa tvári, že všetko dobre dopadne. A vôbec mi nedovoluje pripravovať sa na tie skúšky, neustále ma vyrušuje, niečo odo mňa potrebuje, takže podľa mňa ani nechce, aby som tie skúšky spravila. Ale prečo by to robil, veď ste spolu, vždy ťa podporoval? To už je minulosť. Aha. On sa s tebou rozišiel? Nie. Ja som sa rozišla s ním. Ale čo? Ty mi neveríš? Ale verím ti aj ohľadom tých skúšok ti verím. Ty na to máš. Pri najhoršom pôjdeš na nejaký reparát. A čo budem robiť dovtedy? Čo pôjdem na nejaký úrad práce? Kedy to máš? Zajtra. Teda, ak tam vôbec pôjdem, tak zajtra. Môžem ti s prípravou pomôcť ja. Môžeme sa učiť celú noc, ako kedysi, keď sme boli na škole. A to by si pre mňa spravil? I wear your winter coat, the one you love to wear, so I keep feeling close to us beyond compare. The moment's waking up, you catch me in your eyes. If I be feeling heavy, you take me from the dark. Your arms, they keep me steady, so nothing could fall apart. And I will find more strength to untie my mouth when I used to be afraid of the world. Dobrý deň. Ako, máš to? Oh. No to ma mrzí. Ale nevadí, môžeš ísť na opravák, alebo to skúsiš ďalší rok. Mhm. A to si naozaj myslel, že som až taká blbá, že by som to nespravila? Jasné, že som to spravila. Áno. To je super.